Všetci poznáme tie etikety na potravinách však, sľubujú nám kvalitu, etický pôvod, zdravšie voľby a my im často veríme. Dokonca sme ochotní si za ne aj priplatiť. Ale čo ak ten príbeh, ktorý nám rozprávajú, nie je vždy úplne pravdivý? Poďme sa spolu pozrieť na to, čo sa naozaj skrýva za niektorými z najbežnejších označení. Poďme teda rovno na vec. Keď niekto zaplatí viac za produkt s nejakou peknou certifikáciou, kupuje si naozaj to, co tá etiketa sľubuje? No, odpoveď môže byť oveľa zložitejšia, než by sa na prvý pohľad mohlo zdať. Tak si to skúsme predstaviť. Bežný nákup. Stojíme pred regálom a rozhodujeme sa. A čo často rozhodne? No, je to práve tá etiketa, ktorá nakloní misky váh a presvedčí nás siahnuť po jednom produkte namiesto druhého, často aj za vyššiu cenu. Pre mnohých z nás, ktorí sa snažíme nakupovať svedomito, sú tieto označenia ako taký maják. Predstavujú prísľub, že so zvieratami sa zaobchádzalo lepšie, že kvalita je vyššia, alebo že výroba bola šetrnejšia k prírode. Sme ochotní si priplatiť, lebo veríme, že podporujeme správnu vec. Dobre, tak sa poďme pozrieť na jeden veľmi konkrétny príklad. Vezmime si značku Certified Humane, teda certifikované humáne. Znie to skvelé, však vzbudzuje dôveru. Lenže jedna nedávna žaloba odhaľuje dosť znepokojivý rozpor medzi týmto sľubom a údajnou realitou. Páni, toto je naozaj silné tvrdenie, priamo zo súdnej sťažnosti. Tu už nejde o nejaké drobné nedorozumenie. Žaloba v podstate hovorí, že celý systém je navrhnutý tak, aby zavádzal spotrebiteľov. Takže, o čo presne ide? A presne tu vidíme jadro problému. Na jednej strane máme ten krásny verejný prísľub, že logo zaručuje dodržiavanie presných, objektívnych štandardov. Ale na druhej strane je tu toto vážne obvinenie, že v skutočnosti to nikto poriadne nekontroluje a že praktiky na farmách sú v príkrom rozpore s akýmkoľvek humánnym zaobchádzaním. Dobre, poďme ďalej. Čo tak jedno z najznámejších označení vôbec? Organic, alebo po našom bio. Aj tu sa ukazuje, že realita vie byť oveľa nejednoznačnejšia, než by sa čakalo. A to hlavne pokiaľ ide o životné podmienky zvierat. A tu je ten háčik. Pôvodné organické normy sa totiž sústredili hlavne na to, čo zvieratá jedia, teda organické krmivo, žiadne antibiotiká, žiadne hormóny, to je super. Ale to ako žijú? No, to už bolo definované veľmi, veľmi vágne. A to vytvorilo obrovské medzery. A táto časová os, tá nám ukazuje, aký to bol nekonečný príbeh. Trvalo to, predstavte si, viac ako 20 rokov. 2 desaťročia politických ťahaníc a lobingu, kým sa konečne podarilo presadiť jasnejšie pravidlá, ktoré by lepšie zodpovedali tomu, čo si väčšina z nás pod slovom organický v súvislosti so zvieratami predstavuje. A teraz pozor, toto číslo je naozaj šokujúce. 70%, to znamená, že 7 z 10 organických vajec na trhu pochádza od sliepok, ktoré nikdy nezažili to, čo si my predstavujeme pod pojmom vonkajší výbeh. A ako to teda vyzerá v praxi, ten slávny prístup von? No, často to nie je žiadna zelená lúka, zabudnime na idylku. Je to skôr malá betónová veranda, ku ktorej vedú z preplnenej haly len malé dvierka. Takže to je naozaj ďaleko od toho pekného obrazu, ktorý máme v hlave. Takže, čo majú všetky tieto príklady spoločné? Všetko to smeruje k jednému kľúčovému pojmu, ktorý tento jav pekne pomenuje. Je to termín, ktorý opisuje marketingové praktiky, ktoré majú vylepšiť imidž produktu na úkor pravdy. Humane washing. Je to v podstate také pranie na humáno. Viete ako greenwashing, ale o zvieratách. Firmy použijú pekné slová, obrázky spokojných zvierat na obaloch, aby v nás vyvolali dojem, že tie zvieratá mali dobrý život, aj keď skutočnosť môže byť úplne iná. Je to proste marketingová stratégia, ktorá cieli na naše svedomie. A presne tu to vidíme. Ten kontrast je priam do očí bijúci. Naľavo je nálepka cage free, teda z bezklietkového chovu. A v hlave sa nám hneď objaví obraz priestoru a slobody. No a napravo? Tam je realita, ktorú toto označenie často skrýva. Tisíce ptákov natlačených v obrovskej priemyselnej hale. A tu prichádza ten najväčší trik. Keď vidíme nápis bez klietok na kuracom mese,
No, je to v podstate úplne bezvýznamné. Prečo? Lebo kurčaté chované na mäso, teda brojlery, sa v klietkách štandardne nikdy nechovajú. Vždy žijú vo veľkých halách na zemi. Takže toto označenie nám nehovorí o žiadnom vyššom štandarde, len šikovne využíva našu nevedomosť. A je tu ešte jedna vec, o ktorej etikety radšej mlčia. A to je genetika. Tento obrázok, ten hovorí za všetko. Pozrite sa, ako dramaticky sa zmenili kurčatá za posledných 50 rokov. Boli vyšľachtené tak, aby rástli neprirodzene rýchlo a boli obrovské. A to samozrejme vedie k vážnym zdravotným problémom, čo je ďalšia skrytá daň za lacné mäso. Dobre, po tomto všetkom sa asi ľahko dostaví pocit bezmocnosti. Čo s tým máme robiť? Ale situácia nie je beznádejná. Verejná mienka sa mení a objavujú sa iniciatívy, ktoré tlačia na väčšiu transparentnosť a skutočné ozajstné zmeny. A nie je to len nejaký pocit. Dáta hovoria jasne. Pozrime sa na tento prieskul. Drvivá väčšina, až 78% ľudí, súhlasí, že by mal existovať nejaký nezávislý štandard, ktorý by konečne definoval, čo tie marketingové tvrdenia na obaloch naozaj znamenajú. Ten dopyt po pravde je obrovský. Aké sú teda cesty vpred? V prvom rade verejný tlak naozaj funguje. Vidíme to na zákonoch, ako je kalifornský návrh 12, ktorý zakazuje extrémne formy väznenia zvierat. Potom sú tu iniciatívy ako Better Chicken Commitment, ktoré tlačia na veľké firmy, aby prijali pomalšie rastúce plemená kurčiat a zlepšili im podmienky. A nakoniec, pre tých, ktorí hľadajú najvyššiu istotu, už dnes existujú aj oveľa prísnejšie certifikácie. Zatiaľ nie sú veľmi rozšírené, ale ich existencia ukazuje, že zmena je možná. A tým sa dostávame na úplný záver. Ak nám etiketa nehovorí celý príbeh, núti nás to zamyslieť sa. Aká je tá skutočná, skrytá cena našich potravín? Nielen pre našu peňaženku, ale aj pre zvieratá a pre dôveru v celý systém. To je otázka, ktorú sa podľa mňa oplatí si položiť pri každom ďalšom nákupe.